Gratuluję wam wszystko najgorsze. Gratuluję wszystko. Rozkaz tą stoła. Rozkaz stoła. Panie! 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 Hej! Hej! Panie! Panie! Hej! Daj ciągnie! No! Nie, cicho budzę. Jedzie! Tu mam. Koń! A wam twoje mamy mam? No, sadnij się koło, a cicho bu teraz. No, przypadkiem spadło. Koniec pan uczycielko. Pan uczyciel. Jaj. No a teraz Jenieszka i koniec roka. Przynieśliście mi daco? Nie. Co byśmy mamy takiemu, jak ty daco nie? Takiemu szkarednemu, jak ty byś tam taki nie cię kupił. Jak pan jak szkaredą mi panie, ja! Synaczku, ja! No boj! No! Prečo ste mi, ešte raz sa vás pýtam, prečo ste mi nedoniesli? Takému škarednému, jak ty nič nedoniesli. Dovolím si dať späť. Vy dvaja, ku mne do raditeľníka určite. Nie, čo mne? Nie. Staň. Ideme do raditeľníka. Dobrý deň. A tu? No, vidíte, čo on robil? Je psychopat. Hej! Už je raz, pani skočil. On je späť. Pán, čo sa stalo? Povíte na sebe. Co? Ja poviem. Hej, kľúč. Co? Pán, čo sa stalo? Pán Šmrdza. Nie, najse si tu sa... Môžeme si sa stať auto testu. Nie. Sadnite si tu. Pán rediteľ, on je psychopat. On nás bije nás, pretože sme mu nenosili darčeky na konci roka. Ale pán, viete, čo urobili? Ten modul, čo mám, rozbili mi ho, zobrali tabuľu. Nezabudni na auto. Hej, auto mi prepuchli gumy. Teraz mi ani nepriniesli žiadny ten darček. A... Hej! No! Kľúč. Podačej tu. No, oni mi toto a ešte som mi vyhľadali, tak je na to. No ale pán raditeľ, no prosím, mám oznámenie pre ňoho. Ale to, ak sme boli 17, on nás bije. Sme teraz. Buď ticho. Vy buďte ticho. Je koniec roka. Viete, čo urobil pán raditeľ? On nás začal prvý biť, začal nám nadávať, hádal nás do zemi a hovoril vulgárne. Nadalo na nás. Počkáte, vy by ste to neurobili, že keby... Pozrite sa na kamerový záznam a tam uvidíte všetko, čo na tento malý páchant urobil. No pozeráte, začnem počítať. Spí. Pozeráte, ak mi vypnú toto, vypli gumu, teraz pozeráte v strede. Tu sa mi vyhrážali, počujete? Bo to tam je. Nie! Vidíte? Hej, ďalšie! Ale teraz si vykúpil tú lampu. Teraz učiteľovi trpím gumy. A zdrhám. A tak si musím dať gumy. A koty máme, Prestaň. Buď ticho. Haló. A Petra s rákom ordinuje. Ježiši, toto sú také šrálone žiaci, že to sa nedá vydržať, ale už... Dobré ráno. Čau. Dobrý ráno. Áno, ráno. To je ráno. Ráno? Či deň? Je ráno. Hovorí sa dobré ráno. Ty si do mňa stávaj. No dneska je taký deň špeciálny, že sa dnes neučíme. No. Môžem si vybrať sločinu? No môžeš. No, tak berem si hrušku. Ty sa voláš? Simple Dream. Simple Dream. Ty? Okej. No, ja sa volám Ježek Waflovský. Ježek Waflovský. No. A Simple?
Dám ti prezivku Simple. Alebo mne volajte Jožek staviteľ. Jožek. Staviteľ. Jožek staviteľ. Budete ho Jožek. O. Jožek. Nie staviteľ. OK, Jožek staviteľ. Môžete si zobrať svoje 10, môžete si robiť čo chcete, ale... Nemám 10, dajte mi vy svoj. Vy sebe doma navaríte, znáte. Ok, no. Dajte. Ja tu nemám zborovní. Idem do zborovny. V poriadku. No, na to, že ste boli dnes veľmi milí, vám dám jednotku. Ej! No, za chvíľku už bude zvoniť, takže môžeš sa zbáliť, vyložiť stoličky a môžete ísť. Spať? Môžete ísť aj teraz. Dobrý. Dovidenia. Dobrý. Užívajte si prázdniny. Ale ja vám prajem všetko najhoršie. Dovidenia. Nedovidenia. Poďte ďalej. Radšej si sadni. Dneska sa budeme učiť nauky.